WhatsApp 6 alebo 7 mesiacov od posledného videa. Pekne. Len tak v krátkosti, že prečo som zmizol asi nejak takto z platformy YouTube, tak je ten, že my máme s mojím dobrým kamarátom u nás v dedine dielňu, kde sa tvoria výrobky zo železa. No a tá dielňa, ktorú máme, tak sa dá využiť fakt, že všeobecne na všetko. My tvoríme vo voľnom čase niečo zo železa, nejaké sochy, nejaké nábytky. Kamarát ďalší tam robí nábytky z dreva, na mieru gauče, kuchynské linky, tvorí obrazy. No a je to fakt, že veľmi veľký únik. Lenže sú to priestory, ktoré treba platiť, je to elektrika, ktorú treba platiť, sú to nástroje, aby tie veci, ktoré tvoríte, boli lepšie a lepšie, treba ich platiť. Takže my sme sa, dá sa povedať, doslovne z jedného dňa na druhý zobrali do Švajčiarska. No a super bolo to, že u nás z dediny sme tam asi 5-6 a mali sme tým pádom istú robotu, kde robiť. No a pri tej robote, ktorú sme robili, tak nebol nejaký ten čas na točenie nejakého kontentu na ten YouTube, keďže nemal som tam ani počítač, ten bol doma, mal som iba notebook, čisto na strihanie videí, keby som nejaké chcel robiť. A my sme robili robotu, kde ráno ste o 5 stávali, o 6 už ste boli v tej robote a robili ste niekedy do 7 do 8 večera, ešte kým ste sa dostali domov, tak bol to veľký pain. Sprcha, jedlo, spať. To bolo celé. Takto proste rutina. Jeden deň mi tam ostal voľný cez týždeň, keďže sme robili od pondelka do soboty. Takže nebolo to optimálne. Lenže teraz sme už v inej robote, pri ktorej bude aj čas na nejaký ten content, keďže budeme končiť vo veľmi dobrom čase, takže určite sa s tým vyhalúzim viacej. A Švajčiarsko je veľmi veľká krajina, ktorá ponúka veľmi veľa možností. Veľa miest, kde môžete ísť, zrazy aut, čo mne vyhovuje, z čoho chcem tvoriť asi najväčší content na tento kanál, pretože ja som zarytý autičkár a proste pre mňa tá krajina je niečo neskutočné, takže určite čakajte videá nejakého takéhoto typu a gaming už pravdepodobne asi nebude, pretože hovorím, mne už to nedalo nič, hej, fakt keď sa teraz chcem zahrať, tak je to maximálne na 1 hodinu až 2 za celý týždeň, aj to keď chcem vyčilovať trošku, ale aj to už ma nebaví, hej. Skôr sme si našli teraz takú záľubu, že chodíme hrať basketbal, chodíme proste niekde vonku po výletoch, keď máme voľno, takže určite čakajte nejaký content z takéhoto typu. Ale stále som ešte na Slovensku, odchádzame až niekedy budúci týždeň, dneska je 15. Takže odchádzame až niekedy budúci týždeň, možno toho 20. 21. ešte uvidíme. Takže zatiaľ sa budeme baviť o veciach, ktoré sú tu. No a v tomto opäť to poviem, hej, lebo už to je asi po 7 krát, čo točím nejaké takéto video. Po tomto prvom videu po dlhej dobe, tak by sme si niečo ukázali z mojej dielničky, teda z našej dielničky, ktorú mám s kamarátom, keďže je to veľmi zaujímavé miesto. A chcel by som vám predstaviť aj jeho, pretože je to veľmi funny týpek, takže poďme tam. Ešte ma ospravedlňte, že vyzerám trošku ako bezdomovec, hej, ale to ako napríklad používajú hokejisti výraz, že sú sezóne v play-off, keď sa ani nestrihajú, ani neholia, tak ja som tiež v nejaké také svojej sezóne, že vnímam to, že už je koniec augusta, síce ešte vonku strašne teplo, 36 stupňov, ale už pomaličky začne tá jeseň, začne tá zima, no a idem vyskúšať, že ako zarastiem úplne s vlasmi a s bradou, takže bude to asi funny. Hej, ale nebojte sa, zase nebudem úplne vyzerať ako bezdomovec, lebo to by som sa zabil. Dobre, veci mám asi všetky, kľúče, peňaženka, mobil, takže ja idem pre kolegu, ja ho tak volám, lebo my proste spolu robíme, tak idem pre kolegu, no a ideme vám ukázať spoločne našu dielničku, lebo ako som povedal, je to veľmi zaujímavé miesto, plné veľmi takej pozitívnej energie a fakt museli by ste tam byť, aby ste to cítili, takže ideme tam. Welcome to my car. Je to Felicia, ako ste si mohli všimnúť. Ale je to obyčajná Felicia. Je tam síce iba 1.3 motor, 50 kW, ale tá felda je fakt, že strašne super. Ale aby ste si nemysleli, nemám len toto auto, mám aj iné výkonné auto, ale toto používam skôr takto po dedine, keď jazdíme, keďže
málo to spotrebuje. Takže my sa momentálne ideme vybrať do našej dielničky. Ideme ešte pre kolegu. A ideme. Pokiaľ ma budete trošku horšie počuť, tak sa ospravedlňujem. Ale nemám na kamere mikrofón, ten budem musieť ešte doriešiť, keďže jeden, čo som mal, tak sa mi pokazil. Vonku je príjemných 36 stupňov a to sme na Slovensku. Keď sme boli vo Švajčiarsku, tak tam bolo nejakých 42 úplne normálne. A tieto teploty na Slovensku sú akože veľmi veľký extrém. Ešte dobre, že máme tu dielňu, pretože tam je naozaj super chládok a máme kde chillovať. Nenormálny to má zvuk. Nenormálny. Aby ste pochopili, je tu vlastne upravený výfuk, je športový, ladený, je tu športové sánie na motor a hlavná vec, ktorá tu je, tak sú streky. Keďže tento motor už má streky, nemá karburátor ako bola prvá verzia Felicie, tak som tu vymenil streky z BMWčka E46 a má to akože strašne tlaky, pretože ako vieme všetci, ako fungujú streky, tak na ten štýl, že dávajú do motora viacej paliva, tým pádom je motor výkonnejší. A musím vám povedať, že všetci boli takí, ak som si išiel kúpiť Feliciu, že ježiš, ty si kúpeš Feliciu, staré auto, toľko ročné. A ja im hovorím, že je jedno, koľko ročné máte auto, pretože keď si zoberete taký Skyline z Japonska, to je auto tiež z roku 98 a pozrite sa, ako to auto vyzerá, koľko stojí, hej. A ja som sa na tej Felde fakt všetko porobil, vybral motor, Feliciu pretesnil, vymenil výfuk, celý motor proste bol pekne vyčistený a to auto má lepšie emisie ako nové auto. A to si nerobím srandu, mám o tom aj protokol. What's up? What's up? Legenda is here. Tam má psa. To je jeho pes. Už odišiel. Musím ísť nižšie, aby ste videli psa. Tam je pes. Tam je pes. To je Palo pes. On sa volá Palo a to je jeho pes. Volá sa Marley. A keby ste chceli vedieť, prečo sa ten pes volá Marley, tak pretože Palo má strašne rád Boba Marleyho. No a preto vznikol taký názov, teda meno pre toho psa. Takže ja ho idem nabrať a ideme smer dielňa. Dúfam, že nebude dlho, pretože tento človek má vo zvyku meškať, hej. A jeho výhovorka je, že na dobré sa čaká, ale z neho nič dobré nikdy nebolo. What's up? This is Pavel. Hoj, it's me, Mario. Takže momentálna cesta je do dielni. Máme taký plán, že nám príde známy pozrieť dielňu. No a my tam budeme chillovať a keď budeme v dielni, vám to tam ukážem, takže vidíme sa tam. Ja here. Piči, kľúče mi spadli. Toto je naša dielňa a sme proste tu v takom veľkom počte, keďže tu aj viacerí majú firmy, nielen my sami, svoju vlastnú firmu. Na čo čakáš teraz akože pri tých dverách? Komu? Ja aj? Počkaj. A nabíjačku mám vo vrecku, dobre. Ale good. Takže first time pre vás, naša dielňa. Je to väčšinu bordel ako nejaký užitok, ale sranda aj tak. Táto dielňa, ako som vám opisoval, je proste čistý vibe. Takže nejak tak asi. Čistý strach. Čistý strach. Takže toto je naša dielnička, ktorej fakt, že sa robia veľmi veľké veci. A nie len fyzické, ale aj trošku inšie, ale o tom potom. Hej. Trošku fyzické, psychické aj duchovné. Fyzicko-psychické, áno. Toto je náš únik od reality, naša zašiváreň, náš druhý život. Vítajte.
Presne toto. Tu je nedorobený stôl, brúska, stolíky, veci, buchár, tu je zakrytá výhňa, v ktorej sa kuje. Vy mladí, čo to neviete, tak si to vyhľadajte. Ja vám to tu proste písať nebudem. Tu je super lampa, ktorú robil tam ten človek. A je to vlastne lampa na štýl čínskeho bonsaju, alebo ak to je? Japonského bonsaju. Hej. S tým, že je to strašne cool, tam RGB žiarovka, mne sa to strašne páči, tento štýl. Ja mám napríklad tú svoju motorku, ktorú som ja robil. Inak je stále na predaj, hej. Je to halus, hej, váži akože dosť celkom a bola s tým, že fakt, že veľká robota. Vidíte, tu všetko potegované, vidíte, máme tu aj Švajčiarsko, ahoj čo ty, hej, vidíte, rôzne tagy, takže je to fakt, že funny dielňa. FC Zürich. Tu máme našu kanceláriu, ktorá mala byť hotová už dosť dávno. Chceme to dať proste všetko na čierno, akustická pena, počítače, hej, nech sa tu proste tvorí vo veľkom. Takže ako hovorím, jedna veľká tvorivá dielňa. No a tu sú ďalšie dvere, ktoré sú vlastne pri vchodových. A tu je takáto miestnosť, ktorú má vlastne ešte ten kamarát, ktorý tu bude tvoriť gauče, kuchynské linky, sedačky, bla, ostatné veci. Takže on už tu má nejak pekne nanosený, nie že nábytok, ale proste ešte nejaké drevá, hej, z ktorých bude robiť. Vidíte, toto je podklad na kuchynskú linku, ktorú začal robiť. Takže tak nejak asi. Takže je to veľká halus v tejto dielni. A fakt, že kreativita tu nemá proste núdze, hej, že fakt sme veľmi kreatívni ľudia. A ako teraz pozerám cez zrkadlo, vy ma nevidíte, lebo som v tme, musím zapáliť svetlo. A nemám kameru s vyklapacím displejom, ako teraz pozerám, tak môj footage bol veľmi blízko na mňa, hej, takže budem musieť tú kameru držať asi takto od seba, lebo to bolo veľmi blízko. Aj neviem, čo by som vám poradne ešte ukázal, ale no, hovorím, toto je náš kút, kde sa diali tie naše lampičky, aj tá motorka, hej, vidíte, tu máme naše zváračky, hej, kde pracujeme, takže toto je fakt, že super. Naše sveldy, podložky a veľké šrobky. Pavel, co robíš? Krečím. Takže tak spontánne a v rýchlosti naša dielnička, ktorej tvoríme a v ktorej žijeme. No a to by bolo asi všetko pre dnešok, veľmi rýchly, jasný úvod. Určite čakajte ďalšie videá, ďalšie vlogy, ale už zo Švajčiarska, keďže už budeme tam, po chvíľku odchádzame. Takže bude halus a bude veľa kontentu, takže určite daj like, daj odber, aby ti nič neušlo, pretože to bude veľmi zaujímavé. Takže ďakujem ti ešte raz, sa majte a čaute.